iba 9 dní a skončí sa posledný zimný mesiac február. Zima pomaly stráca na sile a čoraz častejšie sa už bude presadzovať viac slniečka a tepla. Severná pologuľa sa totiž prikláňa k slnku a my sa teda môžeme tešiť z blížiacej sa jary, ktorá z meteorologického hľadiska začína už 1. marca. Zatiaľ ale nepredbiehajme a poďme sa pozrieť na nasledujúce februárove dni. Vítajte pri aktuálnej predpovedi. Ani dnešné počasie sa od toho, ktoré bolo v uplynulých dňoch, výraznejšie nezmenilo. Naďalej ho riadila rozsiahla a mohutná oblasť vysokého tlaku vzduchu so stredom nad Alpskou oblasťou. V noci a zajtra sa jej stred bude presúvať na juhovýchod a preto si dážniky pokojne nechajte doma. Výraznejšie frontálne systémy postupujú severnejšou dráhou od nášho územia a ovplyvňujú počasie najmä nad Škandináviou, pobaltskými krajinami a tiež aj nad západnou Európou. Zajtra však budú dážniky potrebovať na britských ostrovoch a vo Francúzsku, kde bude pršať. A zrážky sa budú naďalej vyskytovať aj nad Tureckom, kde už zo pár dní bojujú s poriadnou snehovou nádielkou. U nás bude zajtra pokoj, iba ojedinele môže z hmly alebo nízkej oblačnosti slabo mrholiť. Silné nočné mrazy a maximálne teploty popoludní robia v týchto dňoch dosť výrazný teplotný kontrast, ale na február to nie je nič nezvyčajné. Už dnes k nám začal prúdiť teplejší vzduch od západu až juhozápadu a zajtra bude toto prúdenie pokračovať a pocítime ho určite výraznejšie. Naše územie sa dostane do teplotného pásma 5 až 10 stupňov, iba severné lokality budú mať teploty o niečo nižšie. Vietor dnes fúkal z rôznych smerov, ale bol iba slabý a taký bude v nižších polohách fúkať aj zajtra. Fúkať má teda prevažne od juhu, rýchlosťou maximálne do 20 km za hodinu, ale vo vyšších horských polohách zafúka silnejšie. Najkrajšie počasie dnes prevládalo na horách, kde bola obloha po hmlistom ráne na podhorí krásna, prevažne slnečná. Lyžiari si pochvaľovali, pretože počasie zimným športom prialo, keďže nefúkal ani silný vietor. Na západe sme mali bohužiaľ oblakov viac a obloha bola miestami dokonca úplne zamračená. V Bratislave sa ešte sem tam objavia zbytky snehu, ale počasie sa už začína skôr podobať na jar. Teplota vystúpila zhruba 3 stupne nad nulu. Ani sme sa nenazdali a už je tu opäť koniec pracovného týždňa. S tým sú samozrejme spojené kolóny z väčších miest na vidiek, preto si so sebou pribalte najmä trpezlivosť. Naďalej platí upozornenie na tvorbu hmiel alebo nízkej oblačnosti, z ktorej môže lokálne mrholiť a pri teplotách pod nulou to môže na cestách namrzať. Preto zvýšte opatrnosť. Pred nami je polojasná, niekde až oblačná noc s rannými hmlami či nízkou oblačnosťou, z ktorej môže, ako som už spomínala, miestami aj slabo mrholiť. Do rána sa vzduch pri slabom vetre ochladí na +2 až -7 stupňov, pri jasnej oblohe teplota poklesne až do -9 až -10 stupňov. Pred nami je posledný pracovný deň v tomto týždni a dobrou správou je, že počasie sa ani zajtra výraznejšie nezmení. Na západnom Slovensku sa takisto ako dnes môžete v ranných hodinách zobudzať do hmly alebo nízkej oblačnosti, z ktorej nie je vylúčené, že môže slabo mrholiť. Po jej rozpustení bude prevládať iba malá oblačnosť. Má byť teplo, a to od 5 do 10 stupňov a fúkať tu bude iba slabý až mierny južný vietor. Na strednom Slovensku sa budú tiež v skorých ranných hodinách udržiavať v nižších polohách hmly alebo nízka oblačnosť, ale tak, ako sa začne vzduch postupne zohrievať, tak sa bude oblačnosť rozpúšťať, až má prevládať iba malá oblačnosť. Prípadne bude úplne jasno. Na severe má byť okolo 3 až 4 stupňov, na juhu sa oteplí do 7 až 8 stupňov. Aj v tejto časti Slovenska bude vietor pokojný a má fúkať iba slabo zväčša od juhu. No a na východe nášho územia bude prevládať podobné počasie. To znamená, že v ranných hodinách sa budú v nižších polohách udržiavať hmly alebo nízke oblaky, ale keď sa rozplynú, tak aj tu bude zväčša jasno alebo polojasno. Teplota sa bude pohybovať od 3 stupňov na severe do 7 až 8 stupňov na juhu krajiny. Fúkať tu má iba slabý, prípadne až mierny zväčša južný vietor. Horské oblasti sa budú aj zajtra po celý deň kúpať v slnečných lúčoch, iba kde tu sa môže objaviť nejaký obláčik a podhorie môže byť v skorých ranných hodinách zahalené do hmly alebo nízkej oblačnosti. V nadmorskej výške 1500 metrov sa oteplí na +3 stupne. Vo vyšších polohách vietor zosilnie a v sobotu bude fúkať ešte silnejšie.
Biopredpoveď je zajtra na jednotke a to je len slabá záťaž na náš organizmus. Prvý víkendový deň bude v podstate podobný tomu zajtrajšiemu. Z rána rátajte s hmlami alebo nízkou oblačnosťou, ktorá sa postupne rozpustí, až bude iba malá oblačnosť. Rozfúka sa ale prudký nárazový vietor. V nedeľu však začne od juhu až juhozápadu pribúdať oblačnosť, z ktorej neskôr začne aj slabo pršať. Ak zasneží, tak iba od stredných horských polôch. V pondelok a v utorok nás čaká premenlivá veľká oblačnosť s občasným dažďom alebo prehánkami, ktoré budú v horských oblastiach snehové. Teploty však nebudú nízke a cez deň sa majú pohybovať v intervale od 3 do 9 až 11 stupňov. Nočné mrazy sa tiež postupne zmiernia. A teraz sa pozrime do Európy. V Taliansku sa zajtra vyčasí a prevládať bude iba malá oblačnosť s teplotou od 10 do 15 stupňov. Na pobreží Turecka sa môžu vyskytovať lokálne prehánky a búrky, a to pri teplote 14 stupňov. Na severe Európy budú aj zajtra teploty nad nulou a napríklad v Kodani očakávame zhruba plus 5 stupňov. V strednej Európe pokračuje slnečné počasie s rannými hmlami a v Prahe vystúpi teplota na 6 stupňov. Juh britských ostrovov bude zajtra oblačný a upršaný, ale smerom na sever má byť krajšie. Teplota sa bude pohybovať okolo 7 až 8 stupňov. V Karibiku nie sú vylúčené lokálne prehánky a teplota sa vyšplhá až na 32 stupňov. A na záver ešte snehové správy. Ski Čierny Balog hlási 60 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Veľmi dobré podmienky má aj ski Drozdovo, kde je aktuálne 40 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Skiland Stará Myjava, a to až 70 cm. Aj v týchto strediskách je snehu dosť, napríklad Veľká Rača má až 65 cm. Veľmi dobre si zalyžujete aj v Oravskej Lesnej, kde dosahuje výška snehovej periny 85 cm. V Litmanove je snehu menej, a to zhruba 65 cm, ale podmienky sú samozrejme veľmi dobré. Jahodná hlási pol metra snehu a jeho kvalita je tiež veľmi dobrá. Lyžovať sa dá aj na Mlynkoch, kde majú aktuálne 75 cm snehu. Aj Vyšné Ružbachy majú snehu dosť, a to až 70 cm, a veľmi dobré sú na tom aj Kordíky, kde je 40 cm snehu. Takto je z dnešnej predpovede počasia už naozaj všetko. Na Markíze pokračujeme o 20:30 burlivým vínom a o 21:40 sa začína show Svokra. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.